tomto videu si zodpovieme otázku, či Slovensko vstupom do Európskej únie prišlo o svoju suverenitu alebo nie. Pod pojmom suverenita sa rozumie štátna moc, teda moc, ktorá môže jediná rozhodovať, čo sa v nejakom štáte bude diať a čo nie. Suverenita Slovenskej republiky znamená, že len orgány Slovenskej republiky môžu na našom území vydávať zákony, súdiť občanov a podobne. Slovensko sa dobrovoľne stalo súčasťou Európskej únie. Sme teda súčasťou dvoch štátov, Slovenskej republiky aj Európskej únie. Ak teda presúvame suverenitu na Európsku úniu, nikde táto suverenita neodchádza, len sa presúva na jeden z týchto dvoch štátov, do ktorých patríme. Vstupom do Európskej únie sme teda o žiadnu suverenitu neprišli, len sme zmenili jej formu. Namiesto možnosti rozhodovať o Slovensku sme získali možnosť spolurozhodovať o celej Európskej únii, a to pomocou našich zástupcov, ktorí nás v únii zastupujú. Je to podobné ako v Spojených štátoch amerických, kde taktiež štáty ako napríklad Texas alebo Utah môžu o niečom rozhodovať samostatne a o iných veciach spolurozhodujú prostredníctvom federálnej moci vo Washingtone. Orgány Európskej únie teda môžu rozhodovať o niektorých otázkach aj na území Slovenska, napríklad v niektorých otázkach životného prostredia alebo riadenia spoločného trhu. V mnohých otázkach však majú orgány Slovenskej republiky na území Slovenska stále výhradné slovo. To, že sme súčasťou Veľkej Európskej únie, má pre nás množstvo výhod, najmä čo sa týka podnikania a cestovania. Bežní ľudia však skôr ocenia pomoc Európskej únie pri záplavách, eurofondy a podobne. Aj z hľadiska bezpečnosti je dobré, že sme súčasťou niečoho väčšieho, vrátane NATO, a vieme sa v prípade vojenského konfliktu lepšie brániť. Oproti Spojeným štátom americkým je však Európska únia pomerne málo zjednotená, keďže nemá ani poriadnu spoločnú obrannú politiku a spolieha sa na NATO. V súčasnosti, keď na Ukrajine prebieha vojna, by sme mali usilovať o posilnenie Európskej únie, najmä čo sa týka spoločnej obrany. Hovoriť o vystúpení z Európskej únie je presný opak toho, čo potrebujeme. Niektorí politici hrozia odchodom z Európskej únie, ale nehovoria nič o tom, čo by nám to prinieslo. Mnohí chcú zrejme len odviesť pozornosť o problémov, ktoré nedokážu vyriešiť, ako napríklad zdravotníctvo, veľké majetkové rozdiely či školstvo.